Takže čaute ľudia, tu som zase ja, Momo Junior. A dneska, ako počujete, Rozprávam pretože sa mi už nechce písať a zmenil som to, čo som písal na prvom videu, že nebude za 50 lajkov budem rozprávať, ale za 50 lajkov sa ukážem a budem točiť nejaké vlogy, alebo možno keď budem hrať nejaký ping-pong alebo niečo také. Tak uvidíme, kedy to dáte. A keď budem natáčať videá, tak môžem to spočítať aj na tých druhých videách a môže to byť aj tak 50 lajkov. Takže no dávajte lajky. Tak video bude dneska také, že pôjdeme do Turkileum a tak ako prvý medveď je tu dole na podzemí. Ale keď idete po tejto ceste, musíte vyzbierať aj všetky coiny, pretože posledný medveď bude ten, čo otvárate za coiny. Takže je tu taká skríša vo vode. A ja to robím tak zrýchlene, že proste pôjdem tu a som tu. Tak. Otvorím ho a máme prvého medveďa. A keď som nejakého medveďa neotvoril, tak mi napíšte do komentárov, hej? Tak ďalej je tu ešte ďalšia skrýša a tá skrýša je tu. Vidíte tú mincu? Tak musíte prísť tu. Pôjdete tu je taká jaskyňa a tam je šipka hore. Pôjdete hore a zrazu si poviete, kde je kľúčik. No tak kľúčik je tu. Tak a ideme ho otvoriť. Ježiš. Máme druhého medveďa. Ďalej. Medveďa hore. Takže ideme tu. A prečo idem stadito? Pretože tu sú viacej coiny. Tak. Neviem, ako to robíte vy, ale ja to robím tak, že pôjdem tu. Tu pôjdem pre kľúčik a proste už len ho otvorím. Máme tretieho medveďa. Tu si musíte pozrieť na tú čelu a musíte tu zabiť všetkých mobov, pretože keď budete robiť tú guličku, no tak vám budú mobovia skákať do tej guličky proste a není to dobré. A keď robíte proste speedrun, tak musíte to robiť tak, že dáte loptičku a dáte len toto. Hneď. Ale keď nerobíte speedrun, tak dajte zelenú, červenú a modrú. Potom dáte loptičku a budete to opakovať. Zelená, červená, modrá. Ježiš, modrá. Tak. A máme kľúčik. Máme asi 4. medveďa.
A ideme otvoriť 8. medveďa. Máme otvoreného 8. medveďa. A tak, a sme tu. A za gift, že ste dopozerali celé video do konca, tak za to si otvoríme tú točku. Proste to kolo šťastia. Ale akože mne už nemusí padnúť nič dobré, pretože ja už všetky, vidíte ako všetky epiky mám. A mám aj všetky legendary itemy, takže môžu mi padnúť 1000 coiny, token doublery, alebo niečo také. No, token doublery, token kapitálu. Ježiš!
Tak ľudia, a toto je koniec nášho videa. Tak zatiaľ ahoj a vidíme sa v ďalšom videu. A ako 5. medveďa si otvoríme... Počkajte, najprv vyzbieram coiny a otvoríme si medveďa hore. Ježiš! Takto som nedoskočil. Tak. Tu. A mám 34. Tokej kapitál. Ďalej ideme tu. Ježiš. Tu. Tak. Už počkáme. Tak. A proste pôjdem tu. Asi už pôjdeme na bossa. Tak ideme na bossa. Tak. The Turtle Golem. Mám ho. Takže mám kľúčik. Máme 5. medveďa. Ďalej ostaneme asi hore. A pôjdeme. Tak. Hodám dole. Tu je ďalšia stola. Aha. Tak. Tu je ďalší kľúčik. Tak. Ďalej je asi 7. medveď je tu. 8. medveďa pôjdeme otvoriť. No, teraz neviem. Počkajte, hovorím 7. Tak potom posledný medveď mi ostáva už len za tie coiny. Aha, takže ideme vyzbierať coiny. A ideme otvoriť 8. medveďa. Máme otvoreného 8. medveďa. A tak, a sme tu. A za gift, že ste dopozerali celé video do konca,
Tak za to si otvoríme tú točku. Proste to kolo šťastia. Pretože ja už okrem Ježiš! Ľudia, a toto je koniec nášho videa. Tak zatiaľ ahoj a vidíme sa v ďalšom videu.